príbytku predniesel žiadosť veľkú. Tú prekrásnu ružu, ktorú ste v záhradke pestovali, učili ste tu našemu Mišovi za nevestu dali. Je to pekné dievča, ktoré sa si nosí, dajte za manželku, to vás ho prosím. Nech pridáte jalovicu, jednu kopanicu, bude sláva veľká a môže hrať aj muzika. Tak spoločne dobré dielo naše napijeme spolu čas. Milí rodičia, ale prv, ako sa vybereme na sobášne putovanie, chcel by som vás poprosiť, aby ste požehnali. Miško a Lenka pojde tak, keď ste rodičov. Pristúpte DJ a my sa dovolí spolu. Ďakujeme vám, milí naši rodičia. Ďakujeme vám, milí naši rodičia. Za vašu rodičovskú lásku a starostlivosť. Za vašu rodičovskú lásku a starostlivosť. Ktorú ste nám od malička preukazovali. Chceme byť naďalej vašimi dobrými deťmi. Chceme byť naďalej vašimi dobrými deťmi. A preto nezabúdame na štvrté Božie prikázanie. Cítil sa svojho ima svoju, ktorú mi Pán Boh dal. Cítil sa svojho ima svoju, ktorú mi Pán Boh dal. Preto vás prosím. Preto vás prosím. Odpustite nám všetko to, čím sme vás od malička rozumievali. Nech vám Pán Boh odpúšťa a vydáte krásne krížky na čelo a sa pozdraví. Matejku alebo malú Matejku. Príjmite. Ty už toľko píjeme. Matejku, nepustí vás k tomu. Katka, tu to môžeš. Ja by som tady nekúpil, ale... Ježiš, Maria! Kastina! Čo to máš? No. Laco, skočí. Thank you.